Witam Was w tym nowym dzień, gdzie z kombiną oblečenú budem aj v tom niekedy aj inaczej. Bo zvyčajne v tom bielom tričku, košeli alebo v tom tričku, viete. Neviem, že počul som, že kto ma aspoň pozera, nech mi napíše komentár. Ade, jež bomba. Tak som. Ďakujem. Toto video je ukážka. Bude niekedy, nie často. Zajtra by som chcel točiť u pánka, keď mi to vyjde, keď nie tu. A zajtra možno ani videjko na mne vyjde. Takže neviem, ako to spravíme, ľudia. Či vy neste ľudia? Ste, takže. Neviem. To je môj symbol mňa. Keď ma uvidíte niekde, s týmto ma poznáte. To máte tu na krku. Ako sa vnímate? Dobre? Či zle? Napíšte komentár. Áno? Čo som? Napíšte komentár. Mama, ja viem. Dobre, takže dnešným videjkom končíme. Nie všetko, áno. Len prvú už asi 14. 13. časť, alebo 15. Neviem vôbec. Končíme ju. Chcem sa smutno. Kto chce so mnou stiahovať a ho nahrávať videjka a ho poznám, kľudne môže. Natočíme u ňoho môžeme natočiť videjko. Áno. Takže určite pozdrav na všetkých.